Nie. Ale čo ti to jebe? Čo ti to jebe? To nie je toto. Však nie. Však nie proste. Však nie mne za toto. Stane ty kokot! Skurvená hra pojebaná, už mám nervné. Prásedujeme pachatele nehody. Rozumím. Ty kokot. To som asi nič moc nevystupoval. Ale. Pekne. 300. 300. Zabitie vozidle máš... To mám na oné. Kurva! Vítej v Empire Bank! To som nevedel, že mám za to body. To do čoho som nabúral teraz ako? Čo ti jebe, tam nič nebolo. Ale v Mafii 2, keď tam neboli normálne misie, tu na zadu, kde som však. Nie! To čo som mal spraviť tu na... To je v piči... Choďte do piče už kurva! Vyjebanci, pojebani! Ja musím vypnúť kapslok, toto je ono. Takáto vecička, počkajte to ešte... Ukážem takto, aby si videl. Toto, milý môj divák. Toto je kapslok, toto. Toto, vidíš to? Tak to sa nauč používať, dobre? V tom meste ho každý poznal, každému bol brat. Vedel sa radovať, že kus plechu hrá. A dnes na tú trúbku sa dá prach, on je vo večných perinách. V jesenom vetre znie, tiché trúbenie. Isto tam niekde bude nožik. Vieš za koľko bední? Alex, ty kokot, tak on má Barcelonu vonom. To neviem, či mu mám niečo poslať. Svizo, zruš ten trade. On tam má Barcelonu. Mám to zrušiť ešte rýchle. Je to tam, ty kokot! Máme nožik, nožik, nožik! To mi všetky, všetky mi padnú bloky. Všetky, všetky mi padnú bloky, divajte. Dobre, už sú up, ale sú lockly, no. Třeba wow. Hodiny do dvou. Wow. Třeba. Čo to robím tam líp? Otvoráme bedničky. Wow. Jebe ti žolo, otevři úplne všechny. Pojď. Potrebujem nožic. Potrebujem nožic, čet. Bude nožic jak nic. Nebo nebude, no. Mak, ty koko, ten Neon Rider do piči. Za kolik? Za dolar. Už to v živote neotvorím tú stránku. Idem hrať Mafiu. Kurva! Držím, že ho držím, kurva. Prosím. Kouži lokou. V tom meste ho každý poznal, každému bol brat. Vedel sa radovať, že kus plechu hrá. A dnes na tú trúbku sa dá prach, on je vo večných perinách. V jesenom vetre znie tiché trúbenie.